Sirenka má vnukov ako maku. Všetci žijú v meste. Pri domčeku záhradku má takú, že nerastie len záhonček maku. Priletel raz ku starenke vták. Starka, daj mi maku pod zobák. Daj mi aspoň trošku. Iba ako mak. Alebo choď starčekovi po tabak. Ja ti pôjdem za strašiaka do maku. Choď, deduško čaká. Kúm balík tabaku. Poznám tvoju stráž. To by vyzeralo. Ostrý zobák máš. Máčika je málo. Viem, že tvoja stráž nestala by ani fajku tabaku. Ty a strašiak do maku. Daj mi aspoň trošku. Mám boľavú nôžku. Aj krídlo mám boľavé. Pozri, čo mi rastie na hlave, aký strašný hrbolček. Krídlo nemáš boľavé. To, čo máš na hlave, nie je hrbolček. Ale chocholček. Nôžka ani krídlo nebolí ma. Ale čo skoro už príde zima. Môžem za to, že môj zobáčik má pred zimou chuť len na máčik? To sa ľahko povie. Prídeš na hotové. Pekný si ty vták. Z maku budú makovníky pre vnúčenci z paneláku. Mám ich ako maku. A keď prišli vnúci na návštevu, hneď spoznali vtáčka podľa spevu. Smutný hlasok mal, keď ich zaspieval. Vnukom sa tak uľútilo chocholáčika, že mu hneď každý dal zobnúť do koláčika. Pod oknami babkynými potom spieval po tri zimy. Recitovala Mia Majerová.